Čo ste si pomysleli, keď ste prvýkrát prečítali taký ten hrubý návrh zmeny v trestnej politike? Ex-minister Karas povedal, že to predýchával pol dňa či celý deň, tak vy ste tiež predýchavali? Na ten deň si pamätám veľmi dobre, pretože to bol piatok, 1.12.2023 a mal som na starosti deti a zrazu začali chodiť desiatky správ. Tá prvá správa bola ten návrh tej novely, ktorý asi unikol, ja neviem, či bol oficiálne zverejnený, zrejme nie, keď bol predložený oficiálne až 6.12. Bol to šok, bolo to prekvapenie. My sme si najprv ani neuvedomovali, že čo všetko tam je. To je pomerne rozsiahla novela, čiže tie podrobnosti nabiehali každým dňom ďalšie a ďalšie. Koaličný poslanec Tibor Gašpar zo Smeru povedal, že podľa jeho informácií to kritické stanovisko Rady prokurátorov vznikalo kdesi na východnom Slovensku a že ste pri popíjaní whisky vy a Daniel Lipšic a ešte kolega Husár, bývalý člen Rady prokurátorov, niečo dohodli a zosnovali. Tak čo z tohto príbehu je pravda? Z tohto príbehu nie je pravda absolútne nič. Keby to nebolo také smutné, tak sa na tom aj zasmejem, ale whisky nepijem, to po prvé. Po druhé, 1.12. som v Košiciach nebol. Bol som priadne tu na pracovisku, pamätám si to veľmi presne, pretože vtedy vznikalo to vyhlásenie, takže viem, čo sa v ten deň dialo. Bol som normálne v robote, žena išla preč, mal som na starosti deti, odchádzal som s nimi, bol som s nimi, proste potom po obede ja som nemal ako odísť do tých Košíc, kde som sa mal stretnúť s Gabrielom Husárom, v tej dobe podpredsedom Rady prokurátorov. Gabriel Husár mal v ten deň dovolenku, mimochodom